V našej dedinskej hádanke sme dnes vyhradili miesto pre obec Štiavnik. Svojou dĺžkou 16 kilometrov sa radí medzi najdlhšie na Slovensku. Má vyše 4 000 obyvateľov. A v nasledujúcej reportáži vám prezradíme, čo je pre Štiavnik typické. Je to dedina spojená s drevom, čo sa odráža na živote miestnych obyvateľov. Tuto je taký 20 rezbárov určice. Sú tu aj ako, čo si urobili školy, ale sú tu aj takí, čo to robia len tak ako zaujímavo. Patrí medzi nich umelecký rezbár Jozef Rakovan. Drvivá väčšina jeho diel predstavuje postavy z Biblie. Najradšej tvorí zo samorastov. Hovorí, že ak si takýto prírodný útvar vyhliadne, sám mu napovie, čo z neho nakoniec bude. Keď je ten samorast taký zložitejší, tak aj 2-3 roky stojí a chodím okolo neho a vlastne myšlienku si naškicujem, potom zase, keď okolo neho chodím, tak to pretváram. Koníky v Štiavniku pomáhajú všade tam, kde sa nedostane technika. Naša dedina sa rozprestiera od Javorníkov až po brehy Váhu. Je obkolesená hustými lesmi, preto je prirodzené, že sa venujú ťažbe a spracovaniu dreva. Náročné je v tom to chodenie hore dolu po tých kopcoch a ešte aby si človek dával pozor, chytro si môže stať úraz. Ale keď vyrúbu veľké stromy, nasadia malé sadeničky hlboko v horách, kde ešte teraz majú viacerí Štiavničania svoj domov. V našej obci je cirka 20 osád, z toho je tretina obývaných celoročne. Tunajšie lesy sú spojené aj s históriou z druhej svetovej vojny. V máji roku 1944 tu havaroval americký bombardér. My sme boli aj chasmi pri ňom, len bol trup vyhorený, krídla. A od tejto nehody až do konca vojny ukrývali jedného člena posádky, rodičia Štefana Trulíka. 81-ročný muž si ešte dnes pamätá, ako tohto Američana hľadali fašisti u nich doma. Však býval v izbe a naraz páni moji Nemci na dvore, pri tej chalupe spredu. Ak by ste chceli navštíviť túto dedinu, môžete si pozrieť, aké je tam práve počasie. Kto má záujem, tak si klikne na stránku obce a tam nájde všetky údaje z meteostanice. Zo Štiavnika Iveta Marešová, televízia Joj.